No, s polama nezuby a veľkú tržnú ranu na hlave. Oskalpoval sa na hrane schodu. To vidím, Gretka. Tak, puste sa do toho. Greta. Ak sa to netýka tejto operácie, prosím, neriešme to. Tak ja, čo som zažil lekárov na sále, bavili sa teda o všetkom možnom, ale nikdy nie o operácii. Výnimočne máte pravdu, Johnny. Áno, denná dávka klebiet nás zaujíma, pravda? A to nie je klebetenie, ja sa chcem Grete ospravedlniť. Ja sa nehnevám. Ale hneváš. No dáma tvrdí, že sa nehnevá, tak nerýpte do nej. Ale nech len rýpem, na to zaujíma. Ja to potom večer referujem žene. Predkladím. Na starobu možno spíšem aj pamäti. Greta, ja som to tak nemyslel. Prosím, snažím sa sústrediť. Ale ja sa neviem sústrediť, keď sa na mňa hneváš. Nerozumiete, nehnevá sa. Prečo sa do nás staráte? Lebo tu sme všetci za jedného a jeden za všetkých, ako pri operácii. Ale nie pri takýchto súkromných veciach. Najmä pri tých. Presne tak, také nás zaujímajú najviac, najmä pri takomto type operácie, keďže takúto urobíme aj poslepiačky, pravda, Grétka? Hej, na to ste vy expert. Neviete uraziť Grétu, lebo vás má v paži, tak chcete uraziť mňa. Poslepiačky som myslel metaforicky, nie doslovne, lebo už nie som slepý ako patrón. Prosím vás, naozaj ma rušite, snažím sa to operovať. Poď sústať.